Lebo aby jeden europoslanec, človek by predpokladal, že je to inteligentný, vzdelaný človek, aby sa z toho nevedel inak vymotať iba tak, že lezie po odkvapovej rúre, veď mohol povedať pre Boha, že tam bol ako tak pozorovateľ. Tak išiel asi do tuhého. Že bol pozorovateľ, proste, že bol sa tam pozrieť preto, ale že keď chceš... Ale to by musel chceš, mať ďaleko hľad. Možno mal nohy vo vzduchu. Nie, ale, vieš, nie, no, ale mohol povedať, ja som tam bol preto, že svojho nepriateľa treba poznať. Nie? A ja som doma povedala, že lebo treba poznať slabiny svojho nepriateľa a Juraj povedal, v tomto prípade si presne povedala, že slabiny, ale je to trápne. Milión vyhovoriek mohol povedať a nie liest po odkvapu. Ale vieš čo, však to nedôstojné. No. To bol Maďar, nerozumieš? Jaj? Aha, takže... Aha, teraz si mi to vysvetlila. No tak tým pádom je to jasné.